Zdravím vás, poslucháči. Dôvod, prečo ma môžete teraz vidieť na tomto videu, je taký, že by som vám rád uvedol do pozornosti druhú časť albumu The Ultimate Essentials, ktorý bol nahrávaný v štúdiu JK Acoustic v spolupráci s Indie Playground. Ide vlastne o zakončenie môjho hudobného projektu The Essentials, týmto tretím albumom a jeho druhou časťou, ktorá obsahuje tri pesničky. Prvá z nich sa volá Dying for Ideals a tá symbolika, ktorá je v tejto pesničke zakomponovaná, je taká, že každý človek má nejaké svoje ideály, pre ktoré je niečo ochotný obetovať. Druhá pesnička sa volá Nice Guy, na to ako keby tematicky prirodzene nadväzovala a je do toho vsadený skutočný príbeh o chlapcovi, ktorý kvôli žene je ochotný vzdať sa svojim morálnym princípom a zásadám. No a posledná pesnička albumu sa volá There is still time for a hovorí o tom, že vlastne nezáleží na tom, v akej dobe žijeme, v akej sme životnej situácii, ale vždycky je čas uskutočniť niečo, v čo veríme. No a na zverejnenie týchto nových pesničiek sa môžete tešiť už budúci týždeň. Vďaka Indie Playground. Majte sa.